Príbehy medvedíka Brunka. Čarovná mušľa. Ocko medveď sa vrátil zo služobnej cesty a medvediatka sú plné očakávania, čo im priniesol. Ocko s úsmevom vybaľuje jeden darček za druhým. Elegantný pulovrík pre Binku, požiarnické auto pre Uška a pre Brunka veľkú strakatú mušľu. Brunko sa zatváril sklamanie. Oveľa radšej by mal také auto ako Uško. Ocko si ho však vzal na kolená a začal mu vysvetľovať. Pozri, to nie je obyčajná mušľa. Tá mušľa je čarovná. Keď si ju pridržíš pri uchu, budeš počuť šumieť more. Brunko váha. Čarovná mušľa? O tom ešte nikdy nepočul. Vari ho chce Ocko ťahať za nos. Nakoniec si ale predsa priložil mušľu k uchu a skutočne počuje narážať vlny a pobrežie presne tak, ako si to pamätá z letnej dovolenky. To je úžasné, nadchýna sa. Binka, Uško, poďte rýchlo sem, volá Brunko. Naozaj počujem more, celkom jasne. Binka sa smeje, ale znie to tak trochu neveriaco. Možno počuješ aj ryby rozprávať, uťahuje si z neho. Brunko sa s ňou nechcel hádať, tak jej len podal mušľu. Binka si ju vzala a načúva. Naozaj, more, zvolala prekvapenie. Počujem aj loďku. Aj Uško si smie vypočuť mušľu. Počujem veľa medvedíkov, ako sa čľapkajú pri brehu a jeden stavia hrady z piesku. To je iste, Brunko, vtipkuje a všetci sa smejú. Ešte dlho si rozprávali príbehy o mori. Je to skoro také krásne, ako keď sme boli v lete na dovolenke. Vzdychá Brunko šťastne.